doviedli Slovensko na kraj priepasti a stále ako by im to nedochádzalo. Hromžia jeden na druhého, vyhrážajú sa návratom Fica, vinu vidia všade na vokol, len nie v sebe. Na to, čo stvárajú, je hamba už slabé slovo. Ťažko sa mi hľadajú slová na popis toho, čo sa momentálne deje v Národnej rade a čo je len prirodzeným vyústením marazmu, do ktorého sme sa dostali po takmer troch rokoch vlád Igora Matoviča a Eduarda Hegera. Rozumej opäť Igora Matoviča. Okraj priepasti, tak by sme ten bod mohli presnejšie nazvať. Chaos a neschopnosť viesť krajinu počas krízy, miliónové rozhadzovanie finančných prostriedkov na Matovičové atómovky, zatváranie politických oponentov na základe vymyslených a zmanipulovaných obvinení kajúcnikov, Bezdôvodné verbálne útoky, a to nielen na oponentov, ale aj koaličných partnerov. Absolutný amatérizmus pri riadení štátu, útoky proti slobode slova a prejavu, jednostranne proamerický kurz zahraničnej politiky, vulgarizácia verejného priestoru. Je treba pokračovať? Mali by skončiť. Sociálna a ekonomická situácia v krajine hrozí v budúcom roku výbuchom. Oni sa však zubami nechtami bráňa. Áno, aj preto, lebo ak by skončili, ani pes po nich neštekne. Ale prečo to má trápiť nás, na ktorých dopadá ich arogancia a bezradnosť? Vyzerá to tak, že o tom, či Hegerova vláda získa dôveru, rozhodnú jeden, dva hlasy. Hlasy práve tých poslancov, ktorí ak si tento parlament vypustí rybník, skončia mimo politiky a mimo záujmu spoločnosti. Ideálny priestor na kupovanie ich dôvery. Čo poviete? Bojím sa, že koalícia na čele s Matovičom, pretože napriek zmene na premiérskom poste on je stále vládcom celej tejto skupiny, že táto koalícia bude až do konca kopať a hľadať cesty, ako nás všetkých oklamať. Pojmy ľudia a sloboda im nehovoria nič. Nad všetko nadradili ich vlastné záujmy. A snahu dostať vplyvných politikov opozície zamreže. Už dlhé roky majú. Prečo by si dôveru poslancov, na ktorých sa to bude lámať, nemohli kupovať? Priatelia, v útorok čaká Slovenskú republiku jedno z najdôležitejších hlasovaní za posledné obdobie. Nie je to jedno, či táto neschopná skupinka, vedená Matovičom či Mikulcom, bude Slovensku vládnuť ešte viac ako rok. Čím neskôr skončia, tým väčšia hamba a prehlbovanie už spomenutého marazmu. Ak vláda nezíska dôveru, potom príde na rad bod B. Čo a ako ďalej? Dúfam, že koalícia a aj prezidentka Čaputová disponujú aspoň elementárnymi zvyškami zmyslu pre realitu. Za jediné správne riešenie považujem vypísanie predčasných volieb, ale musím upozorniť na skutočnosť, že niektorí politici sa pohrávajú aj s iným riešením, ako sú predčasné voľby. Rekonštrukcia vlády, prípadne úradnícká vláda, sú alternatívy, s ktorými nemôžem súhlasiť.